hory. No, čo sú to, jaké hory? Afganistan, hej, to tam. Afganistan, hore. Tam, vzadu, daleko. Tam sme chodili na misie kedy. Pozri sa, takto sa to fajčí. Di Keres na Boro. Afganistan, La Slovensko. Zakopané. No, Či vykopané, či aké. vyklopané. Vyklepané. Rísky. Aj Morísku. My si museli trošku umyť aj sklá ráno, lebo však to bolo hrozné, sme ani nevideli. Zajtra umyjeme kamión a uvidíme, čo bude. Pozrite, máme tu tabulu, Dubnica nad Váhom. Á, cigány, jak malá levica. Vyblíži. Vyložíme jednu vykládku a valíme do Číny. No, máme poslednú vykládku v Dubnici a ideme do Třínca. Ja ešte do Pišovského. Neišlo. No. Tak dobre, náklad Dubnici je vyložený a pokračujeme smer Čechy a Třínec. Aj Kysucké Nové Mesto ešte? Tak Kysucké Nové Mesto a potom Třínec. Tak to vyzerá Dubnica. Odchod z Dubnice. Tak je to oranžové auto, pred ním stáli pred chvíľu policajti. Niečo tam riešili. Ideme jak veter. Nedal, kade ideš? Normálne nám osobáky nestíhajú. Keby sme nemali obmedzovač, tak ideme 110 furt. Sedí Nemšová. Ideme na diaľnicu, nie? Vidíme sa v Čechách. Signál v ryti. Aha. Celkom dlhý je ten tunel ináč. No, dlhý, no. Dlhý, jak tvoj kokot pohľadný. Ding, ding, dong. Ding, ding, dong. Obyčaj, daj svoj ľavú kurva, ja mám nechal ukonať kurva. Počúvame. Bing, bing, bing. Konec tunelu. No, vymenili sme SD kartu. Vyskúšame to natáčať, ale píše mi, že karta je pomalá, takže snad to nebude sekať to video. Tak uvidíme. Ideme akurát z firmy, kde sme boli vyložiť nejaké polo-europalety. A ideme smerom do Čiech. Do Třebíče, či jak sa to? Třínec. Takže budeme postupne točiť cestu. Toto je pán šofér. Toto. Sapiene. Najlepšie je, aby išiel do jednosmerky.
Neviem, či tu môžem točiť, ale však nezaujíma ma to. Takto vyzerá firma Schaeffler. Ježiš, to sme dali bandora zase. Ty koko, no toto bolo. To som cítil, No. tento hrb. A ešte ti ukážem jednu skrátku. Boha jeho. Ne, značka na zemi. Neviem, či to vidieť. Jednu sme najebal. A obejdeme celú tú kolónu a vyjdeme až na konci. No, uvidíme. Sa ináč nemá ísť, tu je zákaz, ale môžeme, vieš o tom. No, máme to na kamere, takže môžeme ísť kľudne. No. Autobus išiel, tak to je Tu je dobré. stanica. No však áno. Parkovisko. My sme išli cez toľko zákazov už a jednosmeriek. Presne. No jednosmerku, no vo firme. Horšie obyť nemôže. Policajtu, to sme stretli v zákaze. Tá len kúkala, nevedela. Badala Jožka bola rozpachu, nevedela. Bola hotová. No. Sem tam sa mi dajú do objektívu prsty, sorry, ale držím to v ruke. Takže, kurva. Čo hovoríš? Nás na nácke ešte hrabe. Dobre to ide, no. A trošku im to očešeme. Nech to majú pekné, vieš, zarovnané. No. Dobre. Taká fabrika ďalšia. Komín. Sár gumy. Gumy? Mhm. Matador? Nie, neviem ako. Nejaké preklady sú. Durexy? Durexy, no. Dobre. Aj Čurexy. To bude naša nová značka, Čurex. Po 900 metroch odbočte Dobre, vľavo. Dimič. Turbo biči. A, rebrík. Videl to? To je na hlavnej, uvidíme za chvíľu. Po 600 metroch použite tretiu odbočku vľavo. Na smer Krásnodat Kysucov. No. Jaké je toto mesto? Kysucké je nové mesto nad Váhom. Kysucké, no, nové mesto nad Váhom. Tak, a ideme smer Čechy už. Třínec, hodinka sme tam. Hodinka a pol asi. Polina. Tomu sme obehli len odtiaľ točí, na to si pustí. Začni trúbiť a oni pôjdu dopredu. Či? Myslíš vážne? A keby si mal majáky, No. sa ti uhli. Policajný kamión. Majú aj policajti kamióny? No, není tu nič vidieť, sú tu stromy, takže krásne výhľady Slovenska. Odbočte doľava. Je to horko, no. Mám otvoriť aj ja? No nie, bude prievan. Nemáš rád prievan? Poberem mi veci. Čo ti pobere veci, prievan, jaké veci? Mi to tu rozjebe. Ale však čo tu máš? Nič tu nemáš, pozri sa, je maska. Z filmu. Sáv. Či odkiaľ to je? Nejakej piči. Piče z ríže. Energetik si dopil? A ešte máš? To nie je možné dobiť, to je sladké jak cicina. Už si koštoval cicinu? Tvoju, nie? Jaj, boha je však v noci. No, V noci ja som sa zabudol, že si mi volač nasypal do kávy. no, ty si ma prehováral, ty kokot. A poslal si mi patrás na účet. Povedz pravdu. No boha jeho, už som piči. Už je to zaznamenané. Čo tu niekto prosí, či čo? Taký zvuk tu je, čo je to aj ty? Také vyhýnanie. Neviem. Ty kokšek. Nepustí ťa nikto. Nepustí, ty kokšek, to sa nedá prejsť. Jen tam voľaký blikač, neviem čo tam veze. Ten tomu vybehne, pozeraj, ten sa nejebe.
Dobre sa, takto sa ide. Aha. Ale nech brzdí. Proste nedá sa. Iná možnosť není. To musíš bojovať. Ale však teraz sme prázdni, nie? Tak to ide. Tak to ide, no. Daj mu. Daj ho dole. Nemáme sa. Keď zatvorím to, lebo... No tuto to ráchodce, vieš, aby bolo dobre počuť. Čo? Že tuto to ráchodce, aby bolo dobre počuť. Ja sa bojím, aby to dobre natáčalo, lebo táto SD karta je pomalšia, tak snad to nebude sekať. Aha. To video. Nádhera. Nemáš kolegov z firmy. V pondelok sme ich stretávali 300. Ešte viem? Niekto mi píše. Máme tu krásne upravenú prírodu na Slovensku. No, skoro jak v Nemecku. Pokosené skoro jak v Nemecku, no. Že ťa to napadlo, ty kokos, dať sa trošku doľava, ty degeš. Ten mal jak ty. Predtým na iné farby, nie? To bolo Iveco, či? Ale starajú sa nám tu trochu o krajinu. Možno. Možno. Výstražné? No. No dobre, pokračujeme o kúsok ďalej. Musíme dobiť kameru. Ideme na to.